Zdravím ťa, tu Michal Kopecký, autor bestselleru Príťažlivosť a zakladateľ blogu akozbaliť.sk. No a v tomto momente ti prinášam 7 spôsobov, ako začať na sebe pracovať a zvýšiť svoju hodnotu. Je to séria, ktorá vznikla na základe toho, že sa ma chlapi neustále pýtali, dobre Michal, čo to znamená, keď stále hovoríš, že treba na sebe makať, pracovať, zvyšovať svoju hodnotu, čo to konkrétne je. Takže v týchto videách, v tejto sérii toto pre teba rozlúsknem. No a v tomto videu sa pozrieme na tento jeden spôsob a to je práve aby si začal viacej cestovať. Ak si ešte nevidel predchádzajúce videá zo série o tom, ako by sa mal začať lepšie obliekať, pracovať na svojej postave, životnom štýle, že by sa mal neustále vzdelávať a stretávať sa s ďalšími hodnotnými ľuďmi, tak si ich pozri ešte pred pozeraním tohto videa. Teraz sa ideme baviť o tom, čo môže pre teba znamenať cestovanie a že to nemusí byť ani tak drahé, ako si myslíš. Následne, dolu pod týmto videom si môžeš stiahnuť PDF dokument, ktorý som pre teba pripravil, kde máš odo mňa rôzne nástroje, zdroje, inšpirácie, kontakty, ktoré som za tie roky zozbieral a od čoho sa môžeš odraziť, aby táto séria bola pre teba čo najviac praktická, aby si mal konkrétne odkazy, konkrétne typy, konkrétne odporúčania odo mňa. Poďme sa pozrieť na to, čo znamená viacej cestovať. Ja som si všimol, keď som začal pred niekoľkými rokmi viacej cestovať, bol som v Dominikánskej republike, a bol som v Mexiku, samozrejme Chorvátsko a tak ďalej, bol som na Cypre. Začal som byť pre ženy zaujímavejší a začal som zbierať aj viacej príbehov. Čo to znamená? Keď som sa bavil s nejakou ženou v minulosti, tak ako môj život úprimne nebol ničím zaujímavý. Vtedy som ešte v 21 v 20 rokoch študoval, pokiaľ som sa nevykašľal na vysokú školu a nemal som sa viac menej ani o čom s tými ženami baviť. Ale ako náhle som začal cestovať, začal som sa sám o seba starať, začal som chodiť na Intrek, začal som vyražať do zahraničia, tak moje historky sa zrazu začali stávať pravdivými, zaujímavými a dávali žene najavo, že som scestovaný chlap, viem jej ponúknuť dobrodružstvo a niečo vzrušujúce. A to platí pre každého chlapa, ktorý teraz cestuje. Ono tým sa staneš samozrejme aj zodpovednejší a samostatnejší, čo ženy na chlapoch vyhľadávajú, lebo dneska chlapi sú doma ešte u rodičov, veľa necestujú, boja sa vycestovať, boja sa letieť, boja sa sadnúť do auta, do vlaku, do čohokoľvek. Ale keď začneš viacej cestovať, tak budeš aj samozrejme zodpovednejší a samostatnejší. Čím viac budeš cestovať, tak tým viac sa automaticky toho aj naučíš, zažiješ a pochopíš, spoznáš nových ľudí, nové kultúry, nových priateľov a má to obrovské samozrejme výhody. Potom môžeš zobrať kočku na výlet nie na, na Balaton, ale do Paríža, nájdeš si lacné letenky, k čomu sa chcem práve teraz dostať. Ja ti nemusím vysvetľovať, že by si mal cestovať, alebo že čo je to cestovanie. Ja ani nie som opäť žiaden digitálny nomád, ani nejaký svetový cestovateľ, pocestoval som fakt toho zopár, ale za tie roky, čo robím aj tento typ biznisu, online marketing a tak ďalej, tak som spoznal niekoľko ľudí, ktorí cestujú a dokonca sú traja, ktorých ti zdieľam aj dole pod týmto videom v tom dokumente, kde nájdeš 23 nástrojov a odkazov odo mňa a sú tam aj títo traja ľudia. Alex je to východniarka, Slovenka, a začala cestovať pred viacerými, tuším 90 rokov dozadu, väčšinu času trávi mimo Slovenska a dokonca jej za to platia. Takže nemusí na to ona míňať vlastné peniaze. A ďalej, moji priatelia mažarovci, parťaci v biznise, tak oni chodia po wellnessoch na celom Slovensku a majú ich zadarmo. A ako to robia, sa môžeš dočítať na ich stránke, ktorú ti dávam v odkaze pod týmto videom v tom PDF dokumente. A ďalej, Janka, ktorú som spoznal zhruba pred nejakým rokom, tak učí ľudí, ako môžu cestovať zhruba za polovicu alebo za štvrtinové ceny tým, že vedia vyhľadávať lacnejšie letenky, lacnejšie ubytovanie. Je už k tomu množstvo nástrojov, ona má toto know-how a ja som tiež si našiel takto zo pár zaujímavých typov. Takže odkazy a kontakty a weby na týchto ľudí nájdeš dole v tom PDF-ku, ktoré som pre teba pripravil. Čo teda som tým chcel povedať je, že môžu ti za cestovanie aj platiť. Môžeš ho mať zadarmo, alebo môžeš ho mať sakra lacnejšie ako všetci ostatní. Jeden príklad, ktorý hovorí za všetko, ja keď som cestoval v roku 2013 do Dominikánskej republiky, tak nezaplatil som za tú dovolenku na hlavu 2000 eur ako všetci ostatní, ceca tak sa pohybujú tie ceny, ale mal som ju
za 950 eur na hlavu. Čiže za tú sumu, čo chodia dvaja, respektíve za tú sumu, za ktorú chodí jeden, som mal dve letenky na, tuším, 12 až 14 dní sme išli a s mojou ženou, už teraz s mojou ženou. A bola to len informácia, ktorú som mal, ktorú ostatní nemali. Takže takto môžeš cestovať do luxusných destinácií lacnejšie ako všetci ostatní. Budeš mať viacej zážitkov, bude to znieť oveľa lepšie, ako keď že si bol, ja neviem, v Laose, v Tajsku, alebo na Bali, ako že si bol v Chorvátsku, v Taliansku alebo v Španielsku, čo je už úplne dneska bežné, nehovorím, že je to lepšie, horšie, ale je to aj to vnímanie tých ľudí, ako ťa potom oni budú brať. S týmto s cestovaním ide ruka v ruke aj trochu viacej riskovania. Ženy milujú chlapov, ktorí vedia riskovať a je to pre ne vzrušujúce a nepredvídateľné. A tento archetyp chlapa, ktorý riskuje, je vzrušujúci, nepredvídateľný, neustále nájdeš v takých tých romantických knihách, v tých chlapských postavách. Takže akýkoľvek adrenalín, akýkoľvek vzrušenie, neistota, nepredvídateľnosť. Čo vychádza aj z toho princípu príťažlivosti 80/20, o ktorom učím chlapov aj v mojej knihe Príťažlivosť, tak toto ti môže pomôcť byť pre ženy oveľa hodnotnejším a zaujímavejším chlapom. Takže vyhľadávaj vo svojom živote miesta a možnosti, kde môžeš trošku zariskovať. Nehovorím, že to má byť úplne nebezpečné a nejaké životu nebezpečné situácie hraničné, ale napríklad taký zoskok s padákom, paragliding, motokári, ísť rýchlo na okruhu Slovakia Ring v nejakom športovom aute. Všetky tieto veci ti dajú ad jedna pocítiť, že žiješ a že si ešte stále živý, ale na druhej strane, že nám sa takéto niečo tiež páči. Čiže viac cestuj, viac riskuj, no a stiahni si dolu pod týmto videom dokument 23 zdrojov, nástrojov a inšpirácií, ako na sebe pracovať a byť lepším chlapom. Dávam ti tam odkazy a nástroje a konkrétne tipy, rady na rôznych ľudí a weby, ktoré som zozberal za tie roky aj v rámci tohto cestovania. Ak sa ti toto video páčilo, zdieľaj ho so svojimi priateľmi a napíš mi do komentárov možno nejaké tvoje zaujímavé tipy na cestovanie, čo si zažil, čo by si chcel zažiť, alebo nejaký spôsob, akým spôsobom ty cestuješ. Dnes je možností mnoho. No a v ďalšom videu sa už pozrieme v tejto sérii na to, aby si robil veci, v ktorých si dobrý a aby ťa v tom ženy a ostatní ľudia nejakým spôsobom videli. Pamätaj, nenaháňaj ženy, nauč sa ich priťahovať úplne prirodzene a staň sa magnetom na ženy.